Takže čaute ľudia, vítajte môjho ďalšieho komentovaného let's play videa. Takže dneska tu máme ďalšie video, let's play video. Ok, a dneska pozrite, čo som vám priniesol, Battlefield Bad Company 2. Takže teraz, keď už natáčame, by sme už mohli zahrať. Ok, čiže na mape môžete vidieť, že už sme vystúpili z lodi a končíme tak. Ja som preskočil tú scénu, tú úvodnú scénu, ktorá je nuda. A presunieme sa rovno do hrania. Remuse game. Takže. Prepáčte, že tam tie také úplne mini titulky a 480p, to nemôžete vidieť. Dobre, konec skecov a poďme. Fajn. Takže hovoríme až 480p. Je mi smola, že to je tak. Mohlo to byť aj viacej, ale ľudia, ja vám hovorím, že už to za chvíľu aj bude viacej. Možno to tak do pol mesiaca už budem natáčať. To bolelo. To je fajn. Dobre, ideme. To je vtipálek. Jeden dole. A ešte 1000 dostáva. Poďte sa na tú mega zbraň. To je úplne shit. Ok, takže pre tých, ktorí nevedia, čo sa deje, pre Boha. Pre tých, ktorí nevedia, čo sa deje, tak teraz sme ešte v roku 1944. Je tu nálet na Japonsko. Ešte druhá svetová vojna. Troška staromódne, ale čo spravíme? Ok, nekecaj, ideme. Mekky. Zase nejaký lak, sakra. Fajn, no, takže ideme stále dopredu. Dobre, necháme sa ich byť. Super, dobre. Ten bude môj. Ty prekliaté hovno. Tak poďte vy, Japonci. Nič neviete. Čo to je tom za zbraň? Totálna šitná. Není totálne šitné. To je celkom dobré. Dobre, pokračujeme. Thank you very much. Naše náboje. Hej, kde ste všetci? Dobre, myslím, že to vymeníme. To je tá zbraň, ne? Kde som ju? No, tak to je divné. Dobre, už tu není. Není to taká dobrá zbraň, ako som si mohol myslieť. Ďakujem, že si ma zbavil. On zautiera. Akože, čo to rapuje, alebo čo? Aha, my máme dve zbraně, to mi ešte nedošlo. Ok, pardon, malý failík. A nevadí, nevedel som, že môžeme brať až dva hlavné zbrane. Aha, ale veď my vlastne nemáme ani pištol, takže už viem prečo. Nevadí, takže troška sme si pokilovali s oboma zbraňami. Ok, teraz lezeme niekde hore rebríkom. Ok, ľudia, som ešte nikdy túto hru úplne celú neprešiel. Bol som tak polovička, už som to prestal hrať. Túto hru mám už asi pol roka. Ale no, tak čo už. Skoro som hral multiplayer, aj z multiplayera môžem priniesť let's play. Ok, no to sa pohybujeme. Toto je blbé, nemôžem ešte šprintovať, a prečo? Ok, takže graficky táto hra, celkom pekné, pozrite sa na to. Toto je pekná scénka. Hej. Není to dokonalá grafika ako v Crysis, hej. To zase neočakávajme. Ale skrátka tá grafika stačí, hej. Battlefield 3 mala úžasnú grafiku, ale s tým už nič nenarobíme. Bože, tí Japonci sú takí strašne slepí, ešte aj vystrkujem hlavu, bože, veď som od neho 3 metre. Akože si ma nevšimne. Ja môžem sa hýbať. Tu som, hej, slepý Japonec. Vidíš ma? Pozri sa mi do očí, ty. Ešte ťa zavraždím, ty.
Ó, lietadielka prišli. To bol efekt. To by nebol Battlefield 3, keby sa toto nestalo. Dobre. Toto video bude mať tak 15 minút, príliš 5 minút nám už prešlo. Pokračujeme. Headshotik. Pár headshotov, no a pokračujeme. A už môžeme šprintovať, no, už bolo na čase. Bežíme. Toto vyhrá, veľmi napínavý súboj. Pozde Wyatt ide dopredu. Áno, tak chlapík, za ktorého momentálne hrajeme, sa volá Wyatt. Zabité meno. No, sme na rebríku. Na moste. A teraz príde taký starý detko s okuliarmi, ktorý vyzerá ako, no, ako dačo. Povedzme. Cigaretka v ústach. To je Japonec. Pozrite na tú cigaretku. Jak veľký frajer ide. No, tak to sú nejaké keci. Blbé. Nejaký japonský... Ukradol mu cigaretku a ideme ďalej fačiť. Čo sa to deje? Ale nedrž ho takto pod krk, toto je úder pod krk. Nechaj ho. Čierna zbraň, štartuje to. Ste mŕtvý muž. Čierna zbraň. It's not use. OK, to sú keci. Dobre ľudia, to skočím, viac mám netreba vedieť. Proste tam ten japonský vedec, oni si ho zobrali k sebe. Zobrali ho za priateľa, ale on sa podielal na výrobe tej atomovej bomby. Ale ako všetci viete, tak Američania shodili atomovú bombu na Japonsko, že vyzerá to tak, že no, zatiaľ tomu veľmi nechápem, ale ja to vidím tak, že ten Japonec im dopomôže k tomu, aby vyhrali, hej, aby shodili tú bombu. Japonci ju ešte nemajú dorobenú. Takto zatiaľ vyzerá príbeh. Ale osobne som veľmi nepochopil podstatu tejto prvej misie. Pripadá mi taká mimo príbehu, ale no, to máme jedno. Keď prídeme tu tak pekne, budeme nenápadní. Capture enemy vehicle. Takže máme si zobrať nepriateľské nejaké to vozidlo. Granátik. Boom. To som zabil. Ups, sorry. Nechcem ti strieľať do kolena. Nemáš náhodou nejakú... Nemáš niečo s kolenami? Čo ja viem, neviem ako sa volá. Choroba s kolenami. Zoberieme si náboje. Koľko nábojov. Dobre, súdi. Ináč, zabudol som spomenúť, že v tejto hre je strašne pozoruhodné to, ako sa tu dajú ničiť veci. Tým grafika vážne zabudovala. A ja už vidím to auto a nepokúsim sa ho vystrieľať. OK, takže vám to názorne predvediem. Tu máme drevené dosky a videli ste to? Pozrite. Pohode sa všetko ničiť. To je úžasné, to spravili. Vážne úžasné. Hej. Tomu ja vážne zavidím. To ste vychytali. Au. Necháš ma, dám ti jeden headshot a pôjdeš domov. Doma troše s tebou. Nikto nič? Všetci? Lietadielko, ideme si zalietať. No, pochybujem, že toto zletí. Japonci, zomrite. Dobre, pozrite, funguje to všade a je to úžasné. Hej, takže... Prekliatá vysielačka. Pozrime na to. Enter. A ideme na to. Máme pekný guľomet. Veľmi pekný guľomet. Idete. To bolo fantastické toto. To bolo neuveriteľné. Ja strafil som ho. Rozbijeme to tu. Tak. Ježišmária, nerob tu prekruty s tým autom. To není také niečo moderné ako Jeep. Vtedy už Jeepy boli, ne? Bum.
No, máš prešli. Dobre, už natáčame 10 minút. Ani si neuvedomil, že natáčame tak dlho a zničím to. Pred nami je niekto. Vy ste tak pekne prišli pod kolesa, tak vás nemôžem odmietnúť. Jaj, tak to zabil. Skrátka zabil. Tam sú bomby. Sakra. Nestihol som, aby to tak pekne vybuchlo. Pozrite, čo to je? To je nejaké väzenie, alebo čo za fraz to je? Ty si odletel, chlapec. Au. A teraz prenikli sme do stánu bestie. Poďte sa na to lietadlo, zostrelím ho. Tak nič. OK, pokračujeme. Tak, to bolo mega toto. Všetci tu majú rovnaké zbranie, to troška prekvapuje. Vlastne tu má niečo lepšie. Headshot, jeden. Dobre, pokračujeme. To není fér, ja jediný tu mám nejakú japonskú šuťovinu. Ježimaria, si ma prekvapil. Nerob na mňa takéto. Dostaň mi infarkt z teba, ty. Toto sa mi veľmi páči. Pozrite, ako to dali z minulosti. Pumpička. Dáme tu aj dve. OK, dáme tu pekne si ten dynamit a pozrite na tú pumpu. To je vážne staromodný systém. Ako poznáte modernú C4, máte ten spínač, kliknete a C4 prilepená na stene vybuchne. To je vážne mega. No a toto je pekný starý dynamit. Ako všetci poznajú. Toto bol file, pozrite. Padajú kamene a spadne to na zem a ponorí sa to do zeme. To je divné. Hej, no my to šprintneme, pretože toto je nuda. No, nejakí nepriatelia. Vy ste tu chýbali. OK, takže prejdeme tadiaľto a ja vidím ďalších Japoncov. Dobre, teba som trafil. OK, pokračujeme. Musíme prejsť teraz týmto mostom. Bože, kto to vymyslel? Ten sa ale nastavil. To vyzeralo vážne blbo. No, samé headshoty tu padajú. A to som na strednej obťažnosti, som si nemyslel. Ako na ľahkej by som to očakával, ale ide to celkom plynulo, netrafíš ma. Áno, teraz nabíjaj. Rovno do koulí. Dobre, zase sa musíme prejsť OMG. To ste nevyriešili. Skočíme? Bum. Ale ne. Opakovať sa mi to teraz vážne nechce. Tu sa už niekto bije. Stačí už iba nasadnúť na ponorku. Fajn. Takže sme už vyplávali s touto japonskou nekvalitnou ponorkou. OK ľudia, takže týmto vás asi nebudem zdržovať, pretože všetko je po anglicky a je to shit. You see wire blablabla. Nikoho to netrapí. No a ľudia, si nám to celkom pekne vidie. Tá prvá misia sa už končí. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Keď sa vám páčil, like, komentujte, odberajte, ale nedizlajkujte prosím, lebo sa to pre vás končí zle. To myslím vážne. OK, takže ešte tu máme také, na koncu také, keby niečo také. Také. Takže vidíme, že Rusko dobýva celú zem. Zaberá tie plochy, hej. Môžete to vidieť. Fajn. No všetko, ešte aj do Ameriky sa to už pletie. To už je strašné, tí Rusi sú veľmi rozťahovační. Rusi sú tu zlí. OK ľudia, a toto je koniec, takže ďakujem, že ste si to pozreli a majte sa. Čaute.